ťukneme e-mail a začnem si ho čítať. A tam je veta. Máš už niečo za sebou, však? Víťazstva, prehry. A ja, že girl, akože nie som Napoleon, ale tak niečo som už zažila. Mail pokračuje. A možno sa ti to všetko začalo odzrkadľovať na tvári, čo? A ja, že excuse me? Akože excuse moi? Možno trochu, no. V princípe to bolo diplomaticky povedané. Máš halúz zo starnutia? A ja, že áno. Aj ty máš však. Povedz, že áno. Akože včera som hľadkala storočnú korytnačku a hovorím si, ahoj kolegyňa. Akože je to v podvedomí a nehovorte mi, že nie. Ale halo, ja som za posledný týždeň prežila 3 životy, no tak sa to odzrkadlilo asi troška na mojej pleti. Tak som klikla na link maily a bolo nakúpené. Akože ja milujem v živote všetky svoje skúsenosti a tak, ale nepotrebujem hneď, aby to všetci videli na mojom ksichte. Jasné, prijímam starnutie, ale len tak ako zľahka. Troška, že ručná brzda je zatiahnutá. Ešte, snaď. Tak som si objednala dermokozmetiku Vichy Lift Active Crème Collagen Specialist, ktorý zjemňuje vrásky, zaisťuje tonicitu a poskytuje okamžité spevnenie. A to chcem veľmi. Má 3-krát viac prokolagenových peptidov ako v predošlom balení. Má vitamín CG, čo neznamená CGčky, C-plegače. Si vygubli. Proste ja chcem pri ďalších víťazstvách a prehrách vyzerať sviežo. Lebo proste život nezastavíš. Ale vrásky spomaliť môžeš, nie? Dúfajme.